Zdravím vás Niko z kanálu GTA Play Studio a dneska je to také troška iné video. Proste vám chcem len oznámiť, že chcem vás pozvať, neoznámiť na jeden server Minecraftový, Fantagames, lebo je to kamarátov server a viem, že naše štúdio je GTA štúdio a nie Minecraft a takéto hry, ale pre kamaráta som to chcel robiť, takže vás pozývam na server Minecraftový Fantagames. IPčko tu budete mať teraz s takým čiernym všade, nebude to ani nejaký obraz, ak chcete viac si to pozrieť, tak môžem z toho raz natočiť video, nie iba z GTA 5, ale raz aspoň z Minecraftu, ak veľmi budete chcieť a bude tam viac ako 2 lajky, hej, lebo ešte akože rozbieham tento kanál, ešte to nemám toľko a chcem vám aj poďakovať za 20 odberateľov, ja si to veľmi vážim a takže ak budete chcieť, tak IPčko máte tu, aj TeamSpeak tu budete mať, ak budete chcieť, tak sa tam choďte pozrieť, to veľmi super server, som tam builder, čo veľmi kamarátovi ďakujem Netrixovi, jeho kanál dám do popisku videa, takže je to jeho server, veľmi dobrý server, ľudia super, dá sa s nimi rozprávať, takže ak máte záujem, choďte tam. Ja iba takéto krátke video som chcel natočiť, takže u nového videa, takže napíšte do komentáru, ak ste tam boli, ak sa vám bude páčiť a dajme aj tie lajky a natočím jedno špeciálne video z Minecraftu a nie z GTA 5. Takže to je všetko, čo som chcel, takže majte sa a u nového videa, čaute.